Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Aktuálne pracujem ešte na dokončení chodníka, o ktorom ste mohli vidieť video minulú nedeľu, a dnes sa súčasne pustiť už do ďalšieho projektu, ktorým bude parkovacie miesto z betónovej zatravňovacej dlažby. Ako som vám spomínal v prvom videu, keď som začal robiť chodník, tak plánujem tu urobiť parkovacie miesto z toho dôvodu, že máme dve autá. Jedno auto parkujeme pod prístrežkom, druhé auto parkujeme v týchto miestach. Ako môžete vidieť, nie je to tu vôbec pekné z toho dôvodu, že keď prší a je veľa tých zrážok, tak je tu kopec blata. Keďže to auto tu parkuje a to blato sa roznáša po celom dvore, tak som si povedal, že sem dám betónovú zatravňovaciu dlažbu. Dlažbu už mám pripravenú, je to od Premaku s názvom Vega, mám dokopy 20 m2. Teraz idem začať s tým, že si vyznačím tú plochu, kde bude tá dlažba, lebo dnes mám objednaný báger, takže báger mi príde vykopať tú plochu na uloženie štrkového lôžka, na ktoré budem potom ukladať tú betónovú dlažbu. Tak poďme sa pustiť do práce. Už mám toho dosť, už naozaj nevádzem, sily dochádzajú, čas už je posunutý, čiže skoro sa stmieva. Tak poďme makať a ja sa už teším, keď tu budem mať všetko na komplet dokončené, tak poďme pracovať. Tak, milí priatelia, ako môžete vidieť, celý dvor je rozkopaný. Je to urobené na hĺbku nejakých 30 až 45 cm. Budem vychádzať z tejto výšky a výšky toho chodníka, ktorý som robil, čiže to budú moje smerodatné výšky, nebudem tu robiť nejakú rovinu. Chcem, aby to bolo kvázi kopírovalo, čiže tu bude ďalšia výška dlažby, odtade to po chodník. Ja už tu mám takto natiahnutý špagát, aby som si mohol kontrolovať tú hĺbku, takže je to, tu v tejto časti to je presne 30 cm. Idem si ešte rozhrábať tú zeminu, ktorá je pri tom betóne, môžeme sa na to pozrieť. Nechcel som, aby išiel tou radlicou úplne k tomu betónu a k tej dlažbe, aby náhodou sa niečo nepoškodilo, ale viete, čo sa mi veľmi páči? Veľmi sa mi páči to, že on bagroval z tej cesty, ktorú som robil k prístrežku, a mal báger iba zabrzdený a všetka tá sila išla do kolies, keď on bágroval, a tá dlažba je úplne neporušená, žiadna prasklina, trošku je špinavá od pneumatík, ale nikde nič, tá dlažba drží. Neviem, ako by to bolo, keby tam bola klasická dlažba alebo klasický spôsob uloženia dlažby, že by som tam mal to štrkové lôžko a tú dlažbu by som tam mal iba položenú, tá dlažba by určite nevydržala, ale táto dlažba, ktorú som robil, tam bez problémov drží. Takže pre všetkých tých, čo mi hovorili, že je to hlúposť na betón lepiť betónovú dlažbu, tak vám poviem, že ak by som si mal znovu rozmyslieť, či to idem takto robiť, tak by som to znovu takto robil. Tak idem si ešte rozhrabať túto zeminu, idem si odkopať
túto zeminu, čo je pri tom betónovom základe, dať si to trošku do roviny. Zajtra by som to užaboval, natiahol by som geotextíliu, čo mám nejaký ešte ten odpad, čo sa týka z toho betónu, to by som tu tiež rozložil, aj z tých dorezov, ktoré som robil pri chodníku, to by si tu všetko rozložím. Zajtra mi príde štrk, tak sa musím ponáhľať. Aby som to stihol, tak poďme makať. Máme tu deň číslo 2, je 7 hodín ráno, mám tu už pripravené buracie kladivo a idem sa pokúsiť porozbíjať tento betón. Dnes mi príde aj vibračná doska, takže plán na dnes je trošku to upratať, kvázi zhutniť tú zeminu. Potom by som natiahol geotextíliu a po obede príde štrk, frakcie. Kokatku som objednal 16,32, nejaké 4 kubíky. Tak aby tá geotextília bola pripravená, keď príde štrk, aby to mal kde vysypať, potom by som to rozložil po celej ploche, zhutnil, ale to zase uvidíme, koľko dneska stihneme urobiť. Tak poďme sa pustiť do toho betónu, do úpravy tej plochy a budeme čakať, keď príde štrk. Tak milí priatelia, máme za sebou deň číslo 2 a ja si nepamätám, keď som bol takto vyriadený. Dneska som išiel bomby. Predstavte si, že včera sa tu vykopalo a dnes už ukladám prvé kusy tej dlažby. Poďme si teraz rekapitulovať, čo som všetko urobil, lebo naozaj som sa ponáhľal, nemal som čas nejaké rozhovory robiť do kamery, takže poďme si to rýchlo zrekapitulovať. Takže povyrovnával som si tú zeminu, prišla vibračná doska, prebehol som si tú zeminu vibračnou doskou, som rád, že sa mi tá zemina nelepila na tú vibračnú dosku. Potom som si natiahol geotextíliu, mal som rôzny stavebný odpad, ktorý som dal ešte na spodok, čiže na tú geotextíliu. Potom som si pochytal výšky. Výšky som si pochytal takým spôsobom, že som si urobil drevené kolíky, natiahol som si špagát, kde bude vrch dlažby a
od toho špagátu som si nameral 10 cm. Tá zatravňovacia dlažba má výšku 8 cm a 2 cm som si nechal na frakciu 4,8, ktorú môžete tu už vidieť. Takže tie kolíky som si rozmiestnil po celej ploche, aby som mal nejakú tú orientačnú výšku, aby som sa mal čoho držať. Potom doviezli štrk, frakciu 16,32, dokopy 4 kubíky, ktorú som si aspoň z časti už rozplaníroval. Zhutnil som si to vibračnou doskou a potom som si dal sem túto 4,8. Natiahol som si špagát, ako som to mal natiahnutý, keď som si dával tie kolíky a už som si uložil prvé kusy. A keby som mal ešte silu, tak by som možno jednu paletu dnes ešte uložil, ale už silu nemám vôbec, takže idem už oddychovať a zajtra neviem, zajtra sa mi nechce. Asi až na pozajtra budem pokračovať, tak idem oddychovať. Máme tu ďalší deň a idem pokračovať v práci, takže som oddychnutý, načerpaný nových síl. Mám tu už natiahnutý stavebný špagát od chodníka po základ tej dielni. Budem ukladať podľa špagátu, čiže nebude to rovina, bude to taký mierny spádik z toho dôvodu, že chcem kopírovať ten terén, ktorý tu na dvore máme. Takže vodováhu budem používať iba na kontrolu rovinnosti, ale nie na kontrolu váhy, či to je vo váhe. Takže budem ukladať podľa špagátu, mám tu pripravené takéto hladidlo, s ktorým si budem rozťahovať tú 4,8. Takže dnes by som si chcel minúť 4,8, zajtra by som si išiel kúpiť potom ďalšiu, koľko by sa mi do vozíka zase zmestilo. Tak poďme pokračovať v práci a som zvedavý, ako mi to pôjde. Už mám na komplet uloženú tú prvú radu tej zatraňovacej dlažby, už idem dokončovať druhú. Ďakujem aj Peti Dráčovi za jeho video o zatraňovacej dlažbe, aj keď on vo svojom videu ukladal tú zatraňovaciu dlažbu na takúto hrubšiu frakciu, čo neviem, či je veľmi dobrý nápad z toho dôvodu, že keď vy si zatrávnite tie otvory v tej dlažbe, čiže dáte si tam nejakú tú zeminu, dáte si tam trávu, teda zasadíte si tam trávu, tak je možnosť, alebo je pravdepodobné, že tá zemina sa vám časom môže cez tú frakciu zmyť do toho podlažia, preto je lepšie dať trošku menšiu frakciu, aby sa znížila pravdepodobnosť, že keď vy tam budete mať v tých otvoroch tú zeminu, že tá zemina vám časom zmizne, aj keď si myslím, že nezmizne, ale pre istotu dávam túto 4,8 a lepšie sa to do nej ukladá. Poďme si teraz ukázať taký môj systém, ktorý teda mám. Keďže to nemám v jednej alebo vo váhe, tak nedalo sa mi spraviť tak, že si dám do toho kameniva, nejaké tyčky a stiahnem si to pekne do roviny. Musím kopírovať ten terén, tak si to robím po kuse. Akurát, čo mám teraz chytenú tú prvú radu podľa toho stavebného špagátu, ale teraz tie ďalšie rady pokračujem tak, že si pekne tú 4,8 roztiahnem, pozriem sa, kde mám spodky tej predchádzajúcej dlažbe, podľa toho si urobím výšku s tou 4,8, pekne si takto roztiahnem zhruba do jednej roviny, doberiem si dlažbu si uložím, sú to ináč dosť ťažké kusy, určite majte rukavice, ako môžete vidieť, tu mám zároveň, tuto mám vyššie, tuto mám tiež vyššie, toto je dosť vysoko, to by som neudlabal, takže trošku si odoberiem
Tak. A teraz takto to zhutním. Dobre. Takže ešte môžete poprípade doklepnúť kladívkom. A pekne mi to tu všetko licuje. Ešte tu mám nejaký kopček. Tak. A teraz by to malo byť v poriadku. Máme to všetko pekne v rovine. Dobre, tak ešte jeden kus z tejto rady a potom budeme pokračovať ďalej. Vo vozíku, čo som mal 4.8, tak už som práve domíňal, tak nemôžem ďalej pokračovať. Budem pokračovať až zajtra, keď si ju pôjdem znovu kúpiť, lebo dnes sa už kúpiť nedá. Tak sa z toho veľmi teším, lebo na dnes už končím. Podarilo sa mi urobiť toľkoto. Myslím, že budem mať aj málo tej zatravňovacej dlažby. Bude mi chýbať možno nejaká polovička palety, ale tu budem presne vedieť, keď doukladám to, čo mám, aby som si to potom rozpočítal. Tak na dnes skončíme a pokračujeme zajtra. Máme tu ďalší deň. Po práci som si bol kúpiť štrk frakcie 4.8, tak môžem pokračovať ďalej. Dnes mám na robotu vyčlenenú iba 1 hodinu, tak som zvedavý, koľko stihnem za tú hodinku urobiť. Tak poďme sa pustiť do práce, nech to čo najrýchlejšie ubúda. Máme tu ďalší deň a s tou zatravňovacou dlažbou som sa dostal už do takéhoto štádia. Vyrátal som si, že mi bude chýbať 15 kusov na kompletné dokončenie vrátanie aj tých dorezov, takže 15 kusov tej zatravňovacej dlažby som si bol ešte dnes dokúpiť, tak už by som mal mať všetku dlažbu, ktorú budem potrebovať na dokončenie tohto projektu. Videá, ktoré striham, tak ich striham priebežne a už viem, že toto video má cez 20 minút a nechcem vás núdiť nejakými polhodinovými, hodinovými videami. A ešte nás čakajú dorezy, čaká nás dokončenie dlažby, čaká nás zásyp tých otvorov. Tak som si povedal, že aj tento projekt rozdelím na dve časti s tým, že na budúce si dokončíme dorezy, dokončíme si dlažbu, urobíme si zásyp tých otvorov, urobíme si tu terénne úpravy, potrebujeme si aj vyvapkovať chodník. Skrátka všetko to tu vyčistíme tak, ako má byť. Nebudem vás naťahovať až do nedele, takže ďalšiu časť si môžete pozrieť už túto stredu, kde si na komplet dokončíme celý tento projekt a potom sa pustíme pred bránu. Takže milí priatelia, ďakujem vám za pozretie dnešného videa. Ak sa vám video páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodobráte náš kanál, kliknite na odber, ktorý je tu a nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. A my sa vidíme už túto stredu pri dokončení tejto zatravňovacej dlažby. Ahojte.